Ahoj, som Martin a som cool turista. Ahojte cestovatelia, vitajte na Sardínii, ostrove, kde má more všetky odtiene modré, ktoré si len viete predstaviť. Sardínia nie je len o plážach, ale priznajte si, kto by ich nechcel vidieť. Čaká nás aj Cala Brandinci, prezývaná Malé Tahiti, kde si na chvíľu poviete, že Karibik ste si omylom zamiešali so Stredozemným morom. A potom Cala Golorice, ikonická pláž, ku ktorej sa nedostanete len tak. Treba trochu potu, kardio alebo malú loďku, ale verte mi, stojí to za to. Nebudeme sa však len váľať na piesku, pozrieme si aj život v meste. Olbia vás prekvapí svojou energiou a Algero za šarmom, ktorý si Sardínia odniesla zo Španielska. Tak poďme na to, začíname priamo na pláži La Cinta. A toto je pláža La Cinta, jedna z top pláží na Sardínii, ktorá je tu. Inak voda je nádherná, azurková, čistá, bez rias. A hneď tu je taká piesková pasáž, ktorá je dlhá pár kilometrov a je tu veľa miesta, napriek tomu, že je nedeľa. A že aj miestni Taliani sú na pláži dneska, nielen my. Čo práve budí dojem, že sme tu presne v plnej sezóne, ale nie je to tak. Pláža La Cinta je 3 až 4 kilometrový dlhý pás piesku. A výhľad je na ostrov Tavolara, ktorý obklopujú mraky. Tu je taká pasáž s lehatkami a so slnečníkmi a predstavte si za jeden set, to znamená 2 lehatka a slnečník, sú 60 €, oni sú blázni, to sú proste Taliani. Takže ideme na piesok, ktorý je krásny biely. No a ja už sa nachádzam vo vode, snažím sa dostať cez tieto vlny. Je tu krásne pieskové podlažie, je to azuro, čisto, málo ľudí, inak vo vode mám svoj osobný priestor, na nikoho nenarážam a môžem si to aj natáčať, koľko chcem. V pozadí tam ten kopec, ktorý vidíte, je ostrov, ktorý sa volá Tavolara a dajú sa naň zakúpiť exkurzie v každej cestovnej kancelárii, ktorú tu stretnete. Pláž La Cinta sa nachádza asi 8 km jazdy autom po krásnej ceste popri mori od nášho ubytovania v Porto Ottiolu. Je to asi 15 minút autom. Píčky tu kúpite za 10 €, vidíte krásne ceny, úžasné, čo nie je vôbec zlé na túto lokalitu. Pri burgeroch je to už horšie, lebo burgery stojí až riešných 14. No a máme tu ďalšie baríky, ľudia si papkajú, užívajú si. Našli sme tu celkom dostupnejšie slnečníky. Pokiaľ si ich kúpite v prvom rade stoja 50 €, v druhom rade 40 € pár a v treťom rade 50 € pár. Pardon, 30 € pár. Takže pre tých, čo si nepotrpia na prvý rád, je to celkom v pohode, cena 15 € na osobu. Je to fajn, ale problém je ten, že boli už o 10:00 všetky plné, lebo sú zrejme asi najlacnejšie v tomto lokále. Momentálne vyzerá more takto krásne divoko, je to ako v Atlantiku, niekde v Karibiku, v Atlantickom oceáne a úžasné prírodné vlny. Pláž La Cinta má jednu veľkú výhodu na talianske pomery. Taliani majú jeden nepríjemný zvyk a to je ten, že majú pláže tie najlepšie len na rezerváciu a len na poplatok. To znamená, ak chcete niekde ísť, musíte si kúpiť deň vopred lístok a potom tam môžete prísť. Ale táto pláž La Cinta je úplne bez poplatku, bez rezervácie a môžete tu prísť, kedy chcete a na ako dlho chcete. Čo sa ale nedá povedať o pláži Cala Golorice. Pozrite sa na ňu. Som na nejakej horskej ceste smerom na najkrajšiu pláž na svete podľa všetkých zemepisných časopisov a turistických recenzií. Cala Golorice. A musím povedať, že aj cesta na tú pláž je cieľ. Veď sa len pozrite, akými horskými pásmami musím prechádzať, kým sa dostanem na záchytné parkovisko k tejto pláži. Od nášho ubytovania v Porto Ottiolu je to 2 hodinky autom. Naša Fabinka zatiaľ poslúcha, keď mi ju požičiavali, mal som trošku obavy, lebo túto značku a konkrétne tento typ nepreferujem, ale zatiaľ jazdí spoľahlivo. Zastavili sme na semafore, lebo aj v týchto kopcoch prebiehajú nejaké stavebné práce. Mám štart-stop systém a počujete to ticho? Som v horách vo výške asi 800 metrov nad morom. Teplota je tu 13 stupňov Celzia a ja vážne neviem, ako sa dneska budem kúpať. Nie je to zima, ale na druhej strane som rád, že nám vyšlo krásne počasie. Lebo včera bolo búrkovo, dneska nič nenasvedčuje tomu, že by sa malo opakovať búrkové a veterné počasie. Jej, toto je zlaté, normálne sú tu svinky pri ceste, divé svine aj s malými prasiatkami. A takmer som jedného z nich zrazil, ale našťastie sa nič nestalo. Aj toto je Sardínia. Tak aj takto nejako vyzerá cesta k najneprístupnejšej pláži na Sardínii. A to už som si vyšiel autom
hrozné veci. Dorazil som na záchytné parkovisko a zaregistroval som si QR kód a chcem si kúpiť nejakú vodu, lebo nemám absolútne nič. Fabinka sa zmestila tu po ten kríček a mám dobré správy. Toto parkovisko je v cene rezervácie za 7 €. 7 € stojí vstupenka na pláž Cala Golorice. Pán mi oznámil, že nemusím platiť za parkovanie za celý deň nič. A tam v tom baríku mali Powerade iba za 3 €. Chladený politrový. Férové ceny neodrbávajú. Tu sa mi to páči. A takto začína v celku udržiavaný chodníček zatiaľ na pláži. Ja tu ale nevidím žiadnu značku, ktorou by som sa mal riadiť. A tu je to takáto šípečka s nápisom Golorice. My sme tu, ako je tá zelená bodka a musíme toto všetko prejsť a tam je náš cieľ. Dĺžka trasy je 3,6 km a prevýšenie je 402 metrov nad morom, takže krát 2. 800. Dobrá správa je, že cesta tam bude väčšinou z kopca, ale naspäť si zamakám. Zradné je to, že musíte si dávať veľký pozor na manažment s vodou, lebo ak si ju vypijete celú na pláži, cestou naspäť budete krkať. Možno ani nedojdete. Cestička sa nám zhoršila, je taká kamenistá. Dočítal som sa, že žiadny stret s medveďom alebo s nejakými nebezpečnými zvieratami na tejto pláži nehrozí, alebo na tejto ceste nehrozí. Maximálne tak, čo môžete uvidieť, je nejaký had, jašterica alebo divé prasa. Prečo musíme stúpať, keď to malo byť z kopca? Zatiaľ som nešiel ani meter dole kopcom. Ale idem len 5 minút. Kým šlapem, tak ešte musím pochváliť naozaj tých miestnych pracovníkov, ktorí to tu majú celé na starosti, lebo mohli by si povedať, sme tu jediní, široko ďaleko nie je nikto v divočine, tak poďme tých turistov vyžmýkať až do kosti. Ale to sa tu nedeje. Parking zdarma pri takejto atrakcii? Vstupné je absolútne pohodové a voda za 2-3 € v bare. A najlepšie na tom je, že tam aj varia. A ja, keďže mám len jeden sendvič v taške, tak budem po celom dni poriadne vyhladnutý, takže pôjdeme tam, naspäť a dáme si niečo dobré z menu. Nepozeral som sa, čo majú, ale isto to bude ako vždy pizza alebo burger. Začíname klesať, no a ja už asi vidím, do ktorej doliny nás to bude ťahať. Vidím more, ale je ešte strašne ďaleko a strašne nízko, takže prevýšenie bude markantné. Ty volo, ja sa cítim ako niekde v Tatrách, na Popradské pleso. Najlepšie na tom je, že aj tu ma čaká na konci vodná plocha, v ktorej sa môžem navyše plnohodnotne okúpať. No je to tu. Toto vyzerá už skôr ako zostup z rysov. Je to veľmi strmé, kamene sú mokré, jednak z rannej rosy a ešte zo včerajšej búrky a šmýkajú. Takže si musím dávať sakramenský pozor, aby som sa niekde nežďubal. Čo tam po zlomenej nohe? Ale tá kamera by ma štvala. No a dobrá správa je, že keby som tu niekde zablúdil, tak budem mať kde prespať. Tu je nejaká sympatická jaskyňa a ja len dúfam, že tam nie je nejaký medveď alebo nič podobné, veľké chlpaté štvornohé. No a ja som videl kilometrovník, ktorý mi oznámil, že kilometr z tých 3,6 už mám úspešne za sebou. Čo to je? Tu je nejaký skalný previs a je tu nejaká ohrádka zo skál a z starých brvien. Ako keby tu niekto žil? Nežijú tu nejakí homo erectovia alebo nejakí takíto neandertálci? Nie, že tu uhyniem. Som si spomenul na jeden horor. Hory majú oči, neviem prečo. Ale takto to tu nejak vyzerá. Super správa pre vás je tá, že takmer celá táto trasa je v príjemnom tieni. Nie sú tu žiadne holé miesta bez porastu. Všade sú tu kríky, krovie, vysoké stromy. A tak túto cestu dáte v pohode bez akékoľvek prikryvky hlavy. Nemusíte si brať absolútne nič, úplne nehrozí. A keď pôjdem naspäť, tak obávam sa, že slnko už bude za horizontom, takže taktiež by to malo byť v poriadku. Uvidíme. Inak mám celkom slušnú záťaž, asi 4 litre vody, piva, energetiakov, Powerade, som ťažší ako obvykle, ale zatiaľ, ako hovorím, je to fajn, kto je aspoň trošku fit, určite keď ste tu na Sardínii, toto je povinná jazda. No a napadol ma ďalší seriál, From. Videli ste From? Je to o tom spadnutom strome, za ktorý keď prejdete, tak cesty späť už nie je to a žerú vás monštrá. Ale tento osteň, čo vyzerá ako dračí zub, mi vraví, že už nemôžeme byť ďaleko, lebo tento skalný úkaz je typickým znakom pláže Cala Golorice. A prvý kontakt
Z plážu Kolorice je toto nádherné. Tá voda je úplne čisté azúrko. Tie člny motorové idú len po bojky, ktoré sú tam ďalej. Myslím, že záver tejto túry bude najzaujímavejší. A tu dole sú už aj lístky. A sme dole, je to naozaj nádherné. Kto tu nebol, berte auta, bicykle. Poďte si užiť túto absolútnu divočinu od ľudskej civilizácie vzdialenú. Čo na toto povedať? Vyštveral som sa na taký menší šutrík a mám krásny výhľad na pláž. Tam je nejaký tunel. Celkom ma chytá škodoradosť. Nie som síce taký typ, ale keď vidím tých ľudí na tých člnoch motorových, ako oboplávajú tie bojky a udržujú sa v celkom dostatočnej vzdialenosti od pláže a bližšie ísť nesmú, tak vravím si, že lepšie si to odšľapať, ako dať, ja neviem, 20 € za čln a nekúpať sa tu, lebo bližšie sa už nedostanú, ani ich sa nepustia, lebo všetko je to evidované na tie lístky. Ja som sa hneď pustil do tohto pivka. Šetrenie tekutín teraz musí ísť bokom, lebo nič nie je horšie ako teplé pivo. A keby som ho mal v tom ruksaku celý deň na tomto slnku, mohol by som ho rovno vyliať do mora. A úplne som vypol, úplne mi mysel tak prestala fungovať a to je oddych. Aha. Zub. Inak nemám rád kamienkové pláže, ale toto je taká jemná oblásková. A pravdu povediac, teraz mi to aj padne vhod, lebo nebudem musieť mať v topánkach kilo piesku, keď pôjdem hore tým strmým brehom, takže je to výborné. Ale vlny sú tu poriadne. Priatelia, je 11:30 na obed, pred obedom. A náš zub začína vrhať na pláž takýto tieň. Slnko je akurát za tým špicom a robí to krásny tieň priamo na našu pláž. Čiže keď máte tieň na pláži, viete, že je obed takmer. Celko dobre som sa okúpal. Som ohádzaný vlnami. Plávať v takej rozbúrenej vode je celkom namáhavé, ale dal som to. A ja som tam hore videl nejakú nestóru. Má to chvost, rohy, je to biele, chlpaté. Čo to je, cap? Alebo nejaký fantóm. Ty vole, ja sa fakt bojím. Teraz sa fakt bojím. A momentálne aj vypadol signál. Kde som to už videl? Išiel som sem sám, lebo nikomu z mojej posádky sa nechcelo ísť. Respektíve niektorí začali pociťovať deň pred odchodom náhlu nevoľnosť, takže musel som sa podujať, obetovať. Už keď som povedal, že vám to natočím, tak niet kam uísť. Čo som to hovoril o tej ceste v tieni, keď som šiel tam, neviete? Už som zabudol. Čierne tričko je tiež strategická voľba. Počujem tu niečo vyzváňať, nejaký zvonec. Buď tu je stádo kráv, alebo mám halucinácie. Dúfam, že tu nebude nejaký bík, ktorý si ma bude chcieť dať na obed. No a už tu vidíme biologickú stopu, tak toto nebude nič malé. To bude niečo väčšie. Ja len dúfam, že sa nestretneme. Tak sme na zaslúženom obede v Supportedu. Vybral som si hamburger s hranolkami a kečupom za 10 € a dám si k tomu aj veľké pivko, ktoré si určite zaslúžim. Som zvedavý, čo mi prinesú, lebo tie ceny sú tu naozaj slovenské, tretia cenová, bez obsluhy. Thank you, grazie, thank you. A už tu mám aj pivko, tak na zdravie. Ty vole, to je dobré. To je tak osviežujúce. Ja som asi nemal ešte lepšie pivo na Sardínii, ale to je isto tým, že som trošku dehydratovaný. Mám už čo to odchodené. Mravím, to tričko by sa dalo žmýkať. A teším sa, ako sa hodím zase do mora, keď sa vrátim na ubytko. Ak som to ešte nepovedal, tak tento areál sa volá Supportedu a je to jediné možné výstupné miesto, východiskový bod, ak chcete ísť na Cala Kolorice. Nie je to žiadna kulinárska špecialita, je to skôr asi polotovar. Ale tie hranolky vyzerajú tak dobre domáco žlto. No a kečup a majonézu som si dal k tomu, takže také klasické slovenské obedové menu z McDonaldu. No a dal som si ešte jedno pivo, dneska mi to reže, nech to stojí aj 6 €, aj 8, dneska si to dám, dneska si to zaslúžim. Ty vole, ja som skoro dušu vypustil. Ale mám dobrý pocit, fakt je to dobrý pocit si to odmakať všetko bez nejakého taxíka, odvozu a je to dobre ocenené ľudské úsilie.
Káva Golorice na mňa zapôsobila. Ponúka luxus, pokoj, kľud a neľutujem ani jeden krok, ktorý som urobil, aby som sa k nej priblížil z tohto parkoviska. Odporúčam každému, kto má rád aktívnu dovolenku a kto si chce užiť aj trošku pohybu, pri tom všetkom váľaní na pláži. A najlepšie na tom je aj to, že v tejto reštičke som zaplatil za ten hamburger a 2 piva a hranolky len 20 € a neúčtujú si koperto. To je snáď prvá reštaurácia, ktorá si neúčtuje žiadne poplatky. Tak, ide sa domov. A kým prídem domov, tak si pozrite Olbiu. A to mi teraz povedzte, čo ideme robiť s týmto? Tu máme nejaké prekážky na ceste. Nejaké valejúce sa oslíky aj s malým. No to je krásne. Stoja tam ako 3 somári a nechcú nás pustiť von z tohto lesa. Ideme trúbiť? Á, nie, ideme trúbiť. Počkáme, kým sa vyvaľajú v tom prachu, asi ich svrbí chrbát. Toto môžete zažiť asi len tuto. Tak to boli tie zvončeky, ktoré som počul a ten trús zrejme, ktorý som našiel na tom chodníku je od týchto 3 fešákov. A malé sa učí chodiť zrejme iba. Ako tieto 3 stvorenia vôbec netrápi, že za nami je už celkom dobrá kolóna. Zdá sa, že vedúci pochopil, že sa musí postaviť a zmiznúť. Čaute, hoši. A ja už sa prechádzam útulnými, úzkými uličkami mestečka Olbia, respektíve mesta, ktoré je len o niečo väčšie ako môj rodný Martin. Má cca 61 000 obyvateľov, čo je teda veľkosť väčšieho okresného alebo menšieho krajského slovenského mesta. A takáto pekná fontána. Mne celkom vyhľadlo po ceste sem od pláže, takže budem sa snažiť nájsť nejakú normálnu, typickú taliansku pizzériu, čo iné. A tu vidím niečo pekné. No, majú tu chlieb vo vajci za 15 €, takže to bude nejaký deal. Keď stojí chlieb vo vajci za 15 €, ale šalát stojí 10, ravioli 30. Za atmosféru sa platí a takto je aj v tomto meste. Je to tu o kus drahšie ako v mestečku, kde bývame my. 15 € pizka, 14 € pizka? Nie, to je antipasty. Pizze sú za 12. Skôr než si sadnem, tak skontrolujem recenzie na Google. Majú iba 3,8 hodnotenie, to bude nejaký shit, ale je to dosť voľného miesta a inde nebolo voľné miesto, takže musíme ísť sem. Uvidíme. V takejto krásnej úzkej uličke ideme papať a hneď to susedí s tým kostolom, ku ktorému pôjdeme potom, je to jedna z dominant mesta. Gracia. Gracia, to sa hovorí gracia. Šéf, recommends, špeciality, šéf kuchára, šalát z morských plodov za 15, tak to určite nebudem jesť. Špagety za 25, tam budú asi aj zlaté piesky. Cheese ravioli za 16, ale ja preferujem ako vždycky pizzu, takže to je v Taliansku istota, že sa nájdete, neskrachujete. Meso 25. A pizza zmizla. A tu je, dobre. Majú tu dokonca aj za 10, ale to budú nejaké... No, majú tu teda od 14 až po 5 €, ale to bude asi len cesto, aj to včerajšie. Nie, už keď sme si sem sadli, tak si dáme niečo lepšie. Takže pizza. Dáme si pizza sarda, to je ich nejaká národná pizza a nachádza sa tam pomodor, mozzarella, huby, ovčí syr, pecorino cheese a Sardinia dry sausage, to je tá sardínska suchá saláma, ktorá je tu naozaj vychýrená. Takže dáme si pol litra vínka, samozrejme pre všetkých 5, nie pre mňa, aby ste si nemysleli, som tu na aute. A jasné, ale pol litra piva, ichnusa čapovaného za 5 €. Najnovšie recenzie sú tu síce 5-kové, chutné jedlo, dobrá atmosféra, 5-ková, tu je 3-ková. A tu je nejaká najslabšia jednohviezdička a tá hovorí, že miesto a jedlo sú v poriadku, ale služba je úplne hrozná. Môj partner už dostal lasane po 3-násobnom opýtaní. Moja pizza neprišla. Nezabudli na nás, neubehlo ani 5 minút a už tu máme pivečko, Heineken, pol litrík a mnoho pohárikov. V jedných je minerálka, druhé sú na víno a môj tretí krigel je na moje pivko. A už prišlo aj vínko, tak ho poďme ochutnať. To je nejaké čučo, nejaký pátok miestny. Asi dali najlacnejšie stolové víno z Eurošparu. A za ďalších 5 minút tu máme pizzu sardu, sú tu teda šampióny, nejaká salámka, ovčí syr, pomodor a je narezaná. No a my už máme po večeri
bola veľmi dobrá, primerane cenovo aj chuťovo. Najedli sme sa ako svine a teraz ideme ešte pozrieť zvyšné uličky mesta. Toto je najstarší chrám z 11. storočia v Olby. Je to takmer 1000 rokov stará budova, nádherné. No a tu je hlavná pešia zóna. Možno si dáme ešte aj zmrzku. Vidím tu nejakú dobrú zmrzlináreň. Majú nejaké dezertíky. No a 6 € alebo 5. Toto vyzerajú ako dosť dobré sladkosti. Prichádzame na koniec pešej zóny, je tu radnica a je tu veľký lunapark. Ja vidím nejaké ruské kolo a nejaký kolotoč pre deti. To je vlastne posledná ulica okolo mesta a za nami je už len more a prístav. Tu je okrem kolotočov aj výstava elektromobilov BID, asi aj iných. Propagujú tú elektromobilitu, ktorú nemám rád, ale zase to sa chce voziť na elektroautách, nech sa páči. Hlavne nikomu nič nezakazovať, ani mne diesla. No, ruské kolo je nádherné a je v prevádzke. Ako keby sa v ňom premietalo more a vlny. Krásne urobené. A toto je Cala Brandinci. Vstupné sem stojí 2 € na osobu a vstup je limitovaný len na 1000 ľudí za deň. Pokiaľ sa kapacita naplní, nikto ďalší sem už nevkročí. Táto pláž je typická azúrovým pieskom, azúrovým morom, pokojným zálivom a výhľadom na Tavoláru. Na check-ine nám dali pri preukázaní sa QR kódom takýto náramok ako na diskotéku. Takže môžeme kedykoľvek cez deň opustiť pláž, ísť niekde do mesta a vrátiť sa späť. Parking stojí len 2,50 € na hodinu, čo je síce o euro viacej ako na Lacinte, ale táto pláž je naozaj exkluzívna, o čom svedčia aj vstupné a limitovaný vstup. Čo je nádherné, je to, že na tejto pláži nie je žiadny hlučný bar, žiadna hlučná hudba a okraje lemujú takéto lesíky. Mne osobne sa Cala Brandinci páči ešte viacej ako pláž Lacinta. Nemám problém s tým, že si tu musím zaplatiť 2 € za vstup, lebo je tu naozaj božský kľud, mám pomaly celé more pre seba, našli sme aj miesto na pláži, akurát na 2 uteráky a tá voda je azúrovo modrá aj napriek tomu, že nie je ešte úplne slnečno. No a breh vyzerá asi takto, je to naozaj úzke, maximálne 3-4 metre pobrežia, z toho meter až 2 obmýva neustále more a za tým máte ploty, kde máte cedulky zákaz vstupu kvôli miestnej flóre a faune. Keďže je už druhá polka septembra a sezóna sa blíži ku koncu, tak lístky na túto pláž sme si zakúpili úplne neplánovane ad hoc. Dneska ráno za normálnych okolností je to vybukované tak na 3 až 4 dní dopredu. Mám rád september. Doteraz bola mojou najobľúbenejšou plážou v Európe pláž na južnom Cypre, Nisi Beach, pre jej azurovo-modrú vodu, dostupné ceny slnečníkov. Po dnešku mením názor a mojou najobľúbenejšou plážou je práve Brandinci Beach. Je tu aj lesík, krásna flóra, fauna, okolie, je sa na čo dívať, voda je taká istá, azúrovo čistá, s takým istým bielým pieskom, ako má aj Nisi Beach. Jediný rozdiel oproti Nisi Beach sú tie ceny lehátok, ktoré stále nechápem a preto sú tu aj poloprázdne. A poďme na druhú stranu, tam do lesa pod Tavolárou. Kým sa tam dostanem, tak si zatiaľ pozrite, kde bývame, dozviete sa niečo o našom mestečku Porto Otiolo. A toto je mestečko Porto Otiolo, kde bývame. Je to neveľké mestečko blízko mestečka, ktoré je väčšie a volá sa Budony a žije tu asi takých 3000 obyvateľov, čo vôbec nie je veľa. V letnej sezóne tu musí byť určite o mnoho viacej turistov. Čo je na ňom zaujímavé je to, že je tu takáto obrovská marína. Kotvia tu lode, sú tu reštaurácie na pobreží a ten prístav je pomerne rozľahlý, podľa mňa je väčší ako celá dedina na súši. Kotví tu asi 200 lodí. Tvar prístavu a tvar tej vodnej plochy má tvar takého lietadla. A centrum tohto prístavu je práve v centre obce, kde je niekoľko obchodíkov, zopár reštík, lekáreň a krásny suvenírový obchod, kde majú takéto krásne magnetky, ktoré úplne korešpondujú s koloritom obce. Ani vám by sa nehnusilo mať takúto maličkú útulnú vilku s palmami v záhrade a na druhej strane prístav? Mne určite nie. Z letiska Alghero, kde sme prileteli, je to 2 až 4 hodinky autom po sardínskej verzii rýchlostnej cesty. Nejdem to volať diaľnica, lebo vyzerá to ako diaľnica, je to značené ako diaľnica, ale je tam väčšinou 90-ka a niekde 110-ka, ale niekde aj 40-ka. A koho zaujímajú letenky? Tak letenky som kupoval asi pol roka v predstihu a stali 60 € spiatočne. Osobitnou kategóriou je prenájom auta. Tie sú tu o kus drahšie, ako boli na Amalfi. A najlacnejšiu ponuku som dostal Škodu Fabia, nový model, za iba 196 € na týždeň. Ale keďže sme tu 5, tak je to len 40 € na osobu. Na celý týždeň ste mobilní, je to super. No a kde bývame?
Tak, na to sa pozrite teraz. Toto ubytovanie sme kupovali naozaj v last minute termíne, len týždeň pred príchodom a vyšlo nás 5 na 7 nocí v tejto krásnej vilke len 323 € na týždeň pre všetkých. To je doslova zázrak, lebo pozerám si v telefóne akurát koľko stoja termíny na budúci rok v tomto termíne, alebo v júli, v auguste, v septembri, to je jedno. A vyšlo mi to na 7 nocí pre 5, tak ako sme tu aj teraz, až 1566 € a dokonca túto cenu mi to vyhadzuje aj v septembri v našom termíne. Takže nie je to len tým, že je júl. Je pravdou, mali sme už pol roka dopredu zarezervované iné ubytko za nejakých 700 € na týždeň, ale keďže som to pozeral každý týždeň a sledoval vývin cien, tak nakoniec som to pôvodné za tých 650 zrušil a zabukoval som si toto v termíne last minute, čo vytvorilo krásnu úsporu a priestor na rozhadzovanie na iné veci. Je tu krásna alej olivovníkov, ktoré sú pod takýmito majestátnymi palmami. Je tu nejaká lipa a je tu aj tento, čo to je, neviem, strom. Tu je supermarket. A tu je výborná reštaurácia, alebo pizzeria Dei Pirati. No a tu je krásna pláž. Všetko je to v takom trojuholníku 200 metrov. Blízko je to naozaj v priebehu 3 minút. Ste všade, kde potrebujete. Je to veľmi pohodlné. To je nádhera, ľudia. Žiadne vlny, žiadni ľudia, žiadny vietor. Iba ja, voda a východ slnka. Východné pobrežia mám veľmi rád. Aj západné majú svoje čaro, ale tam už nie je taký kľud pri tom, keď slnko zapadá. Všetci moji spolupracovníci z mojej posadky ešte spia a keď som im včera hovoril, že no určite ty nevstaneš ráno o 6, aby si šlo točiť slnko, tak dneska im padne sánka a prekvapím ich. Nachádzam sa v Alžire a dnes mám šťastie a zároveň smolu. Smola je v tom, že o 5-6 hodín mi to letí z Alžira, z letiska naspäť domov. A šťastie v tom, že za 2 dní je Sviatok svätého Michala a keďže je dnes sobota, Alžírčania majú Michalský jarmok práve dnes a je silnejší a taký impulzívnejší o to viacej, lebo svätý Michal je údajne patrónom mesta Alžiro. Alžiro je nádherné mesto, ktoré obkolesujú historické hradby. Je to starobilé. Hradby sú hneď na pobreží, takže z nich si môžete na pozadí kanónov a kadejakých bojových nástrojov stredovekých pozrieť more, pozrieť scenériu, dať si dobré jedlo a to všetko je tu naozaj dostupné. A od letiska je to len 20 minút. A ja už sa nachádzam na hradbách Alžira, v samotnom historickom centre, z ktorého je nádherný výhľad a takéto čakanie na let ma naozaj baví. Pozrite sa na tie hradby, na ten veľký prístav, tam vzadu je ruské kolo. No a tá marina je čosi väčšia, ako bola v Portotielu. Toto je naozaj asi prvé miesto na Sardínii, ktoré naozaj dýchá históriu. Sú tu aj nejaké veci z minulosti, nielen tie novodobé budovy, pláže a maríny, ale tu vidno, že tu sa bojovalo a sú tu takéto kanóny, strielne spoza hradieb, ktoré zrejme kedysi fungovali ako obrana mesta. Je to tu takto krásne udržiavané. Takéto hradby chránili mesto pred dobyvateľmi a sú tu všade. A neskôr pribudli aj grafity, na ktorý naložili kamene a potom bombardovali s tými kameňmi prichádzajúce lode. Haha, som tu 7 dní a toto je moja 7. pizza. Volá sa pikante a ideme ju ochutnať a vonia krásne. To musíte aj vycítiť normálne cez ten mikrofón. Ja som si myslel, že Alžiro je len letisko a nejaký bordel dookola, lebo vždy, keď som prilietal do Alžira, tak som šiel niekde do prdele, do nejakých hôr na pláže, ale dneska som si to dal celý deň na to, aby som to tu natočil a je to tu naozaj pekné. No a tu v Alžire končí náš sardínsky príbeh.
Ja dúfam, že sa vám toto video páčilo, že si pozriete aj nasledujúce. A prosím vás ako vždycky o odber a o like. Z Alžera sa s vami lúčim a vidíme sa na Slovensku. Čau.